Vypnutý telefón, podržíme tlačítko hlasitosti hore a dole, zapínacie tlačítko na 3 sekundy. Dostali sme sa do bootloadera. Tlačítkom hlasitosti budeme navigovať na recovery mode. Tlačítkom zapínania potvrdíme. HTC má trošku ukryté oficiálne recovery. Dostaneme sa doň podržaním zapínacieho tlačítka a ťuknutím na tlačítko hlasitosti hore. Tu v možnostiach vybereme VIP Data Factory Reset. Zase navigujeme tlačítkom hlasitosti.